Dobrý deň, vitajte pri pozeraní a počúvaní ďalšej epizódy podcastu Počúvam námestovo. Moje meno je Ľubomír Jašo a dnes budem diskutovať na tému športu v našom meste, ale aj o meste očami mladého človeka Tomáša Tohola. Tomáš, vitaj. Takže vitajte všetci, vitaj Ľubo. A tak môžeme ísť na to. Tomáš, vďaka veľká, že si prišiel, si športovec roka 2025 námestové, takže som veľmi rád. A rovnako si mladý človek, ktorý je aktívny v našom meste a podieľa sa na rôznych aj voľnočasových aktivitách, nie len v oblasti športu, ale aj niečo v oblasti kultúry a v iných veciach. Takže vďaka za tvoj čas a pevne verím, že to bude prínosné pre nás, ale aj pre našich divákov a poslucháčov. Jasne, teším sa. A Tomáš, začneme tak trošku o tebe. Si pomerne mladý človek, ale ako vyzeralo to tvoje detstvo? Povedz mi. No tak asi také bežné detstvo, asi by som povedal, ako má každý bežný chalan. V námestove vyrastal som na brehoch na sídlisku na základnej škole, kde ty aj učíš vlastne a tam som prešiel cez všetky možné športy od florbalu, volejbalu, futbalu, ale vždycky nejako tá cyklistika sa mi držala. Najprv to bola len horská, keď som chodil ako malý furt na Kráľa Magúrky a potom to nejako už, keď som bol starší, postavali vlastne skatepark v námestove a potom to už nejako pomaly začalo. Takže asi také bežné detstvo by som povedal. Bežné sídliskové detstvo. Splnil si prvú vec, lebo pani rejiteľka mi povedala, že musí spomenúť našu školu slnečnú, že tam si vyrastal, takže toto máme za sebou. Úplne super. Tomáš, prosím ťa, ako sa mladý chlapec dostane v námestove k BMX a cyklistike? Prečo nie futbal? Veď všetci chcú hrať futbal. Ja hrám futbal. Prečo nie futbal? Prečo cyklistika? Ako to začalo? Povedz nám viac o tom. No, tak akože ja som bol vždycky od mala vedený ku bicyklu, hlavne od maminy, lebo ona rada chodila na bicykel, stále chodí. Ona skôr tú cestnú cyklistiku, ale mňa to nejako chytilo takto. Ale ja som aj hral futbal za MŠK, keď som malý. Úplne tie malé deti, čo boli. Takže tam som možno tak rok bol, ale potom nejako ma to prešlo. A nemal som tam moc kamarátov a tak. A skôr som mal kamarátov, čo jazdia na bicykloch a takto. A potom túto lokálna banda vlastne Filip Baník, Miro Filičko, Domino Jancek postavili skatepark na mestove a odtedy som tam bol každý deň. Najprv na horskom bicykli, ale potom už som dostal svoju prvú BMX-ku a už to začalo. No, výborné. Takže začalo, bol tam aj nejaký ten futbal, ako každý v námestove, jasné, musí byť. Super. Takže dobre počúvam, že začalo to teda od rodičov, nejaký prvotný impuls, teda od maminy, ktorá teda chodí na bicykel, veď ona je športovkyňa, pozdravujeme. A potom ty si spomenul toho Kráľa Magúrky. Ty si sa ako mladý tam účastnil tých pretekov, alebo ako to bolo? Aj som to raz vyhral, si myslím. Asi keď som úplne v tej najnižšej kategórii, čo tam asi treba prejsť možno tak 100 alebo 200 metrov. A tam som sa zúčastňoval každý rok vlastne a potom už to nejako upadlo a moc som už sa nezúčastňoval. No, takže začalo to tým nejakým Kráľom Magúrky, cez rodičov a následne teda, ty si spomenul ten skatepark. Že tá výstavba skateparku bola pre teba nejakým takým impulzom, kedy si začal teda, kedy si kúpil tú prvú BMX-ku a začal si na tom jazdiť, alebo to už bolo predtým, že ako to bolo? Myslím, že to bolo až keď sa postavil, akože ja viac si tam pamätám, keď tam bola tá plechová rampa, ešte predtým, ale to som bol ešte fakt malý. A potom, ako som videl, že to stáva a ako sa to postavilo, tak proste je to wow. Pre každé deti sú takéto športy wow. Keď vidia salta na bicykloch alebo na kolobežkách alebo na skateboardoch. Tak som sa začal pozerať na YouTube videjka o tom a potom sa to zrazu postavilo rovno pred nosom a vypýtal som si za vysvedčenie svoju prvú BMX-ku. Pekne. Vysvedčenie v ktorom ročníku? Aby sme vedeli si to predstaviť. Mal som 10, takže by to mal byť asi 4. alebo 5. ročník. 4. 5. ročník. Takže si dostal svoju prvú BMX-ku a začal si jazdiť. Predpokladám, že tie začiatky boli také chlapčenské, s bandou, chodiť si zajazdiť, trošku zaskákať, niečo vyskúšať, pofrajeriť možno častokrát. A zaujímavá strašne, že kedy si uvedomil, že z tej voľnočasovej aktivity, kde je sranda s kamarátmi, môže byť pre teba, že plnohodnotný šport. Že kedy to tak nastalo, taký trošku zlom v tomto celom? No, myslím, že to bolo asi tak nejako 6 alebo 7 rokov dozadu, keď som mal tak 13 rokov a vyhral som prvýkrát svoje majstrovstvá Slovenska v junioroch. A odtedy už som sa tak začal viac sústrediť na to. Potom už tam bola aj nejaká podpora od Slovenského zväzu, kedy ma začali vnímať. Začal som chodiť na výjazdy s tímom slovenským a odtiaľ už to išlo pomaly, ale isto. To znamená, začalo to v tom námestove, postupne si nejako trénoval, začal si sa zúčastňovať nejakých súťaží, predpokladám, že s kamarátmi alebo sám, s rodinou? S mojím trénerom vtedajším, Filipom Baníkom, ktorý bol majster Slovenska v mužoch. Áno. Vtedy.
takže on ma tak naviedol na to a on ma tam zobral, to je v Šuranoch každý rok majstrovstvá Slovenska, tam je vlastne jediná krytá hala na Slovensku a tam sa mi to podarilo vyhrať. A potom si ťa všimli a už to potom nejakým spôsobom začalo. Áno. Už potom... viac výjazdov, viac súťaží. Super, a človeka to začne asi aj stále viacej baviť, potom keď vidí nejaké tie výsledky za tým celým. To určite. Ale tak pekná ukážka toho, že teda tí jazdci, čo boli pre tebou v Námestove, že vychovali si potom tých nasledovníkov. Presne, no je to tak super. Stále to tak vidím, ako aj ja teraz trénujem mladé deti niekedy. Keď tam on príde nejaký malý chalan do skateparku, tak mu vždycky rád poradím, alebo tak. Takže je to super, takto ako sa to traduje z generácie na generáciu. Že snaží sa odovzdať trošku tie skúsenosti aj tie tvoje, predstaviť si, že možno ty si bol jedného dňa taký chlapec, ako boli oni. Lebo tie deti sa strašne hanbia, keď prídu do skateparku, takže oni sa nás boja. Tak to vyzerá, že sa nás aj boja, tak sa k nemu normálne prihovorím a je to potom v poriadku. A ja by som sa ťa bal, keď vidím, čo si schopný robiť na tom bicykle, ja by som sa bal, takže naozaj, že klobúk dole. A prosím ťa, skús nám približiť, že čo znamená ten freestyle BMX pre bežného človeka. Ako si to má bežný človek predstaviť? My to vidíme na tej priehľade, ale počúvajú nás možno viacerí, ktorí ešte to nevideli, nie sú z Námestova, tak ako si to predstaviť? Čo to je vlastne? O čo tam vlastne ide? No tak vlastne predstavte si menší bicykel trošku ako taký bežný. Je to bicykel bez odprúženia, pevný, 20-palcové kolesa, vlastne väčšinou tam je iba jedna brzda, žiadne prehádzovačky a je vybudovaný tak, aby bol ľahký, menší, preto aby sa dali robiť tie triky s ním. A je vlastne freestyle BMX, lebo vlastne tento šport nemá určené pravidlá, ako sa ten šport musí robiť. Každý môže robiť triky, aké chce, aké má rád, aké sa mu páčia. A tie už sa potom hodnotia podľa obťažnosti rôznych faktorov na súťažiach. Takže je to taký voľný štýl a každý robí, čo sa mu páči. To znamená, ty prídeš na súťaž, je tam nejaká porota, predpokladám. Áno. Tvorená z nejakých ľudí a oni to subjektívne hodnotia ako od 0 do 10, alebo nejaký priemer sa tam počíta z tých výsledkov, alebo ako to funguje. Áno, no vlastne sú faktory hodnotenia, čo je napríklad, môžem povedať, z tých, čo si pamätám, je určite obťažnosť trikov ako to hlavné, potom je využitie toho skateparku, lebo za tých 60 sekúnd, ktoré máme na súťaži ako jednu jazdu, potom je tam výška toho triku. Keď jazdec urobí napríklad nejaký trik možno meter nad prekážkou, tak to nie je tak dobre hodnotené, ako keď vyletí poriadne vysoko a je to také wow. Potom je tam určite čistota tých trikov. Keď napríklad jazdec dopadne na hranu a zasekne zadné koleso, tak ho to celé spomalí a celý ten efekt tej jazdy nie je potom taký dobrý. Takže všetko takéto sa hodnotí. No super, tak to vyzerá zaujímavo. Jeden v podstate slovenský pohár býva aj v Námestove, ak sa nemýlim. Áno. Každoročne. Každoročne to vyhrávaš. Zatiaľ áno. Na domácej pôde. Mimochodom, ten skatepark námestovský, ja si myslím, pre mňa ako laika, ktorý nevie skákať, príde ako veľmi výnimočný, lebo tá voda tomu robí výnimočnosť. Že viem si predstaviť, že jednoducho, keď skáčete v tom Námestove a vyletíš tamto ty vzduchu a ty tam robíš salta, kadečo, že jednoducho ten odraz tou vodou a tá magulka v pozadí, že má to takú tú svoju emóciu, nie? Áno, už vždycky to volali chalani ako taká námestovská Kalifornia. Aha. Je to veľmi taký výnimočný skatepark na Slovensku. Na Slovensku všetky betonové skateparky sú úplne iné a nie je nič podobné ako tento skatepark. Takže je to určite výnimočné. Ináč to je dobrá myšlienka do budúcna volať nábrežie, že námestovská Kalifornia. Celkom zaujímavá myšlienka, dala by sa využiť. No dobre, Tomáš, poďme sa posunúť. Takže ty si robil ten šport, zaujal si, mal si dobré výsledky, no ale momentálne mi povedz, že akom si na tom, lebo všetci dobre vieme, že chodíš po súťažiach európskeho rangu, slovenského rangu, celosvetového rangu. Dostaneme sa aj k tomu, že teda si bol športovcom roka 2025, ale teda, že ako vyzerá to s tebou teraz? Že ako to vyzerá s Tomášom Toholom teraz? Na čo sa pripravuješ? Na čo sa zameriavaš? Ako vyzerá možno tvoj tréningový režim? Lebo vôbec to neviem predstaviť. Jasné. No takže teraz mám 21 rokov vlastne, študujem externe na vysokej škole v Banskej Bystrici, trénerstvo a učiteľstvo telesné. Vlastne vybral som si niečo také, čo je blízke ku športu, a hlavne, aby som nemusel chodiť na denné štúdium, alebo by som tým pádom nemohol trénovať. A moje tréningy vyzerajú tak, že veľmi často musím cestovať za podmienkami, lebo podmienky na Slovensku sú nedostatočné. Pre mňa. Náš skatepark napríklad sa môže zdať pre niekoho, ako že tam sú veľké tie prekážky, alebo že sú dobré. Lenže to je také skôr, že nič nové tam nepotrebujem, lebo to je betón. Ja potrebujem skôr drevené prekážky, mäkké dopady, molitanové jamy a takto. Takže často chodíme trénovať do Česka, do Maďarska, alebo potom už ďalej Anglicko, Holandsko, Nemecko, všade možne. A pripravujem sa túto sezónu na veľa súťaží. Zatiaľ ma čaká asi najviac, čo som zatiaľ mal. Sú tam majstrovstvá Európy v Nemecku tento rok, potom svetové poháre, čo je Amerika, Čína, Japonsko a tak no. Teraz vlastne som zranený, takže mám trošku takú stopku od jazdenia, ale dúfam, že to stihnem dobehnúť všetko a
od augusta začína taká hlavná sezóna, tie najdôležitejšie súťaže, takže hádam, vtedy to bude fajn. Wow, ty o tom rozprávaš len tak, ako keby si chodil niekde po Orave si zaskákať vo voľnom čase, ale naozaj, že keď hovoríš tie krajiny Japonsko, Holandsko, Západ, Maďarsko, že to musí byť aj nákladné. Hej, je to dosť nákladné, ale našťastie som hlavný reprezentant Slovenska, takže mi tieto výjazdy hradí zväz slovenský cyklistiky. Tak to je super. Hej, za to som veľmi rád. A tak, ale tak či tak na to treba nejaké vlastné prostriedky a nie je to úplne všetko hradené. To asi nejakým sponzorským spôsobom sa snaží získavať? Jasne, sú tam už sponzory potom, alebo aj nejaké práce pomimo čiastočné a takto. Jasné, no a ten denný režim, ako to teda tak vyzerá? Vy tam trénujete každý deň, musíš trénovať. Je mi jasné, že tie výjazdy proste máš, že to sú nejaké výjazdy, kde prídeš, trénuješ tam každý deň, proste si tam nejakú krátku dobu, musíš to odmakať, natrénovať a tak. Ale taký denný režim, veci je veľa doma. Tak jasné. Každý deň chodíš skákať, trénovať, alebo aj nejaká posilka, ako to máš ten režim? No väčšinou, keď som na Mestove, tak sa snažím ísť si zajazdiť. V našom skateparku jazdím skôr tak, že nie ani, že by som sa učil nejaké nové triky, ale skôr, aby som sa udržal vo forme, keďže tam už sa nové tie triky moc teda nenaučím na ten betón a určite je tam posilka. Snažím sa 4 krát do týždňa trénovať v Active Labe, tu na Mestove s Patrikom Barčákom. Pozdravujem. A hlavne stravovať sa dobre, čo mi robí trošku problém, ale snažím sa. A určite treba veľa spánku, regenerácia a takto to nejako prebieha. A na tých výjazdoch to je skoro to isté, len tam väčšinou vynechávam cvičenie, lebo sa snažím využiť ten čas čo najviac na jazdenie. Musí byť za tým aj veľa obety, hlavne taký ten sociálny život. Viem si predstaviť, že keď si bol tínedžer, že možno kamaráti po večeroch cez víkend robili niečo iné ako ty. Jasné, všetci kamaráti, party, diskotéky, ale našťastie mne to nejako nikdy nechybalo, lebo som nikdy nebol tento typ. Aj sa vyvarujem celkovo týmto veciam, ako je alkohol, cigarety, party, takže snažím sa žiť ten vzorný športový život. Super, takže mladí, žiadne cigarety, žiadny alkohol, žiadne party a potom budete ako Tomáš Tohol. Víťazí na majstrovstvá Slovenska, Takže super rada, veľká inšpirácia, myslím pre mnohých. A Tomáš, povedz mi teraz také možno tvoje, poďme začať takým najťažším možno momentom, či si mal niekedy v kariére taký ťažký moment, keď si povedal, kašľam na to, končím, odchádzam. Bolo aj také? Určite boli. Zatiaľ? A boli také, keď som začínal najviac, lebo tie prvé už také vážnejšie pády, keď som začínal, ako napríklad môj prvý otraz mozgu a moja prvá zlomenina, tak vtedy to bolo fakt také ťažké, že som si povedal, že aha, môže to skončiť aj takto ten šport, lebo dovtedy som len jazdil a boli to maximálne oškreniny alebo také niečo. Ale potom, ako som si napríklad zlomil kľúčnú kosť, tak som si tak zamyslel, že už to môže byť aj takéto vážne. Ale potom, ako som hneď začal jazdiť, tak mi to vyletelo nejako z hlavy, lebo asi je to súčasť života a pri každom športe sa môže niečo stať a asi to beriem takto aj doteraz. Ja vždy mám pred očami, všade, kde si, tvoja mamina je tvoja najväčšia faninka, by som povedala, najvernejší fanúšik a ona vždy píše, že myslím, že niečo také, že Pane Bože, daj mu krídla. Áno, no také niečo ona vždycky píše a hej, ona sa vždycky modlí za mňa, lebo tak asi každý rodič by sa bál, keby jeho dieťa robí takýto šport. Áno, určite. Takže naozaj, že klobúk dole. A poďme od tých náročných a ťažkých situácií, tie pekné, čo sa spájajú s tým športom. Aké sú, Tomáš, také tvoje najväčšie výsledky, čo si tak najviac vážiš, najväčšie dosiahnuté méty zatiaľ? Tak určite to sú tieto slovenské. Keď už môžem začať s týmito, tak už som 6-násobný majster Slovenska vlastne. Wow. Myslím, že to je 2-krát v junioroch a 4-krát v mužoch, v profíkoch. Potom v Európe som tento rok skončil 13. Za čo nie som až tak spokojný, lebo to mohlo byť určite lepšie. A tak 13. miesto v Európe. Ale nevyšlo to. No a určite tá účasť na tých všetkých svetových podujatiach, že vidím celý svet, to je pre mňa úplne extrém, lebo inak sa to nedá dosiahnuť len tak bez veľa peňazí. A môj najlepší úspech teraz minulý rok bol 20. miesto na svetovom pohári v Japonsku. Nádhera, ja som si stále myslel, že ty povieš, že športovec roka 2025 na Mestove, že to je vrchol kariéry, že to už sa nedá ísť ďalej. No, akože to ma potešilo tiež veľmi veľa. Trošku som už aj v to dúfal, lebo už sa snažím o to 3 roky a potom mi to vyšlo. Takže za to som určite rád. A takisto som vyhral aj cyklista roka v Bratislave Zlatý pedál. Takže to je tiež fajn. To už máš 2 roky po sebe, ten Zlatý pedál? Nie, to som vyhral 2023 a 2025. Aha, takže obrok. Áno. No dobre, tak uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. A Tomáš, prosím ťa, aká je taká tvoja ambícia do budúcna? Viem, že s tvojím menom sa často spája tá olympiáda, že možno to je taký ten ďalší tvoj cieľ.
Tak taká otázka teraz možno, musím to položiť. Bude Tomáš Tohol na olympiáde 28 v LA? No, najradšej by som ti neodpovedal áno, ale jasné. Je za tým strašne veľa detailov a úsilia, ktoré do tohto musia ísť. V našom športe to je fakt extrémne ťažká meta, lebo tam ide 12 ľudí z celého sveta. Keďže vlastne je to nový šport na olympiáde, tak nemá ten šport toľko voľných miest. Keďže na olympiáde, ak je nejaký nový šport a chcú mu pridať miesta, tak musia odobrať miesta z nejakého iného športu vlastne. Aha, že to nie je že len tak, že jednoducho dajú šport a nie. Urobia si tam tú kvalifikáciu, povedia si koľko účastníkov a tak, že naozaj, že je to striktné. Áno, je to striktné. Je tam 12 ľudí, 12 žien a 12 mužov z celého sveta. A vlastne ten kvalifikačný proces je dosť zložitý. Vlastne musím našu krajinu dostať najprv do top 12 v rebríčku z krajín. A až potom mám možnosť sa zúčastniť kvalifikačných súťaží na olympiádu. Zatiaľ sme, myslím, že 20. V rebríčku, ale body sa začínajú zbierať až od novembra tohto roku. Akože body ku olympiáde. Takže sa budem snažiť, dovtedy budem trénovať a potom už len treba obehať fakt každú možnú súťaž, čo sa dá a dostať do top 12 Slovensko. To znamená, je to o tom trénovaní, určite. Aj o tom šťastí, aby si bol teda zdravý, aby sa ti darilo. To je to ale aj o tom počte teda tých súťaží, že ktorých sa zúčastnia a získavaš nejaké body pre to Slovensko. Áno, takže treba ich fakt, že skoro všetky obehať. No, aby som mal čo najväčšiu šancu. Tak uvidíme, držíme palce, všetci to pozorne sledujeme, bol by to obrovský úspech, nie len pre Slovensko, ale pre naše mesto výnimočne, že ty človek odchovaný na našich podmienkách a jednoducho človek, ktorý tu nás začínal, že by sa dostal na olympiádu a všetci tomu veríme a všetci to veľmi podporujeme. Ďakujem. Naozaj, že tá podpora je myslím, že veľká v tvojom prípade, takže budeme sa tomu veľmi tešiť a uvidíme, ale ak aj nevidie, my sme už teraz veľmi radi a veľmi si vážime, že čo jednoducho pre naše mesto robíš. Ďakujem. A Tomáš, premostím teraz na to námestovo, stále ostaňme ale pri tom športe, prosím ťa. Ako ty vnímaš naše mesto ako celok z pohľadu podmienok pre rozvoj športu? Ako to ty vnímaš? Takže aké sú tu podmienky na rozvoj športu v našom meste pre človeka, ktorý chce športovať? Vnímam ho celkom fajn. Myslím, že hlavne od vtedy, ako som začal teba registrovať, viem, že sa dosť pomáhaš športu v námestove. Toto sme nemali dohodnuté. Nie, toto nebolo dohodnuté. Toto nebolo dohodnuté. Ale je to pravda. Aj vďaka, vážim si to, veď človek robí, čo sa dá. No. Jasné. Myslím, že šport v námestove je určite fajn. Hlavne také tie bežné športy, ako je futbal, basketbal, napríklad aj beh, veľa tým novou bežeckou dráhou okolo štadiónu. A tak, zhodnotil by som to fajn. Podľa mňa sú tu aj ľudia, ktorí sa venujú deťom, určite. Napríklad z telovýchovnej jednoty Oravan, kde je aj náš klub, oddiel extrémnych športov, tak tam je veľa športovcov a ľudí, ktorí sa fakt tomu vyznajú. Napríklad aj v basketbale, v jachtingu, vo všetkom možnom. Takže by som to zhodnotil nadpriemerne, podľa mňa. Ja by som to rozdelil do takých viacerých častí. Ja som už hovoril niekedy v minulých epizódach, že námestovo má veľké šťastie na ľudí. Že ako si to ty povedal, že aj tie oddiely, čo vy máte aj v tej Oravan, alebo aj v rámci MŠK, alebo volejbalistky ŽVK námestovo, ktoré zišli s Beatou, že to sú všetko oddiely, ktoré majú šťastie na tých ľudí, ktorí to robia. Určite. Že aj ty učíš tie malé deti a jednoducho si skvelý človek a odozdávaš to ďalej a ten ľudský kapitál je tu obrovský, že sú tu ľudia, ktorí trávia v tých telocvičniach alebo v tom skateparku alebo na štadióne futbalom, že naozaj hodiny času, častokrát zadarmo, za pán Boh zaplať a jednoducho venujú sa tým deťom a rozvíjajú to. To znamená, ten kapitál, myslím, že ľudský je tu, že obrovský. Kde ja ako keby cítim miernu medzeru a ty si to pomenoval ako keby v tom rozhovore dvakrát, je mierne tá infraštruktúra. A to vybavenie okolo, že ty si za mňa nádherná ukážka toho, že v námestove nebol skatepark. Urobil sa skatepark. To znamená, vytvorila sa nejaká možnosť, kde si mohol športovať, nejaká nová možnosť pre rozvoj športu v meste. Si to začal využívať a ak pán Boh dá, možno 28 budeš veľej. Že tak to je. Potom si veľmi správne pomenoval ten atletický areál, že ten beh v námestove Bumáci, kde bych beh ulicami mesta teraz, aj keď podcast vyjde už potom, už po behu, ale teda pozdravujeme, skvelá udalosť. A tak rovnako, že je tu nejaká skupina bežcov, ona beháva, vytvoril sa atletický areál, postupne sa možno vytvárajú nejaké atletické kluby, nie že možno, ale vytvárajú, určite. Ktoré robia s tými deťmi a znova ako keby ten šport sa dokáže posunúť na ďalší level. Spomenul si tu basketbalistov, ktorí aj Michal Hajdučík jednoducho robí s nimi super prácu, len mňa vždy mrzí, keď vidím, že hrajú v tom Bobrove. Aj no. Že to jednoducho chcem poukázať, že pre mňa v našom meste
najkľúčovejšie z pohľadu rozvoja športu do ďalších rokov, ak sa chceme naozaj že posunúť niekde ďalej, lebo ten ľudský kapitál je tu obrovský, je vystavať tú športovú halu, o ktorej tu 30 rokov rozprávame, s plnohodnotnými rozmermi, plnohodnotnú športovú halu, niečo ako možno v Rabči, niečo ako v Mutnom, a naozaj športovú halu, ktorá bude reprezentatívnym stánkom nie športu, ale možno aj trošku kultúry a iných podujatí v našom meste ako okresného mesta. Že to si myslím, že by výrazne pomohlo aj tým volejbalistám, aj basketbalom a tak. A však ty si toho najlepším príkladom, že skatepark nebol, začal si a jednoducho si sa niekde dostal. Presne. Že takto to ja nejako vnímam. No a čo v našom meste tebe najviac chýba v oblasti športu? Je niečo také, čo by si pomenoval, že najviac mi chýba, že toto ma hnevá? No tak asi neprekvapím nikoho, keď poviem, že mi tu chýba skatepark s olympijskými podmienkami a so svetovými podmienkami, drevené prekážky, alebo ešte lepšie, ak môžem, tá krytá hala, keďže námestovo, jazdíme tu koľko, možno 5 mesiacov za rok sa tu dá plnohodnotne jazdiť, keď je teplo, ináč sneží, prší alebo je zima. Takže určite hala, už aj keby bola malá, tak proste to by nám pomohlo strašne a určite by to prispelo k tej príprave na tú olympiádu strašne veľa. Určite. No a čo sa týka z takého pohľadu mladého človeka, lebo si mladý človek, si to popísal, teda nechodíš na party, ale teda si mladý človek, študoval si tu, máš tu kamarátov a tak. Ako mladí ľudia vnímajú naše mesto? Povedz mi. Ja si myslím, že dobre. Ja mám námestovo strašne rád. Vždycky, aj keď som v nejakých veľkých mestách, tak hovorím, že námestovo je lepšie. Áno, super. Neviem, lebo som sa tu tak proste, žil som tu od malička, nikdy som nežil nikde inde. Takže ja tu mám všetko, čo potrebujem a všetko mi to vyhovuje. Podľa mňa je to dosť také progresívne mesto, že napreduje a je tu podľa mňa všetko, fakt. A tak vidíš, to sa veľmi dobre počúva, lebo vieš, hlavne v dnešnej dobe je o mnoho ako keby jednoduchšie možno kritizovať všetko, poznáme a tak, a možno byť trošku negatívnejší sme. A že počuť naozaj taký názor toho, že naozaj človek je hrdý na to mesto, že je to povzbudzujúce. To k tomu ja som povedať. Taký patriot, na mestovský. Super. To je naozaj super. No a idem sa ťa spýtať, keby si mal jednu vec zmeniť na našom meste, nemusí byť športová, hociaká, že čo by si tak zmenil, alebo čo by si tak urobil? Možno skúsme sa odosobniť od toho športu. Máš niečo také? Že z pohľadu mladého človeka. Teraz keby som niečo také mal vymyslieť. Že či si niečo tak trúfaš povedať? Asi mi nič takto rýchlo nenapadne, ale možno asi fakt len viac tých športovísk a takto. Všetko ostatné je podľa mňa také v poriadku. Že tá športová infraštruktúra. Určite, asi to jedine. Tomáš, ty si mladý človek. Prosím ťa, vieš si predstaviť budúcnosť na Námestove? Alebo chceš tu ostať? Lebo dnes to počujeme, že kopec mladých ľudí, vieš, odchádza do zahraničia, z Oravy odchádzajú do Bratislavy, z Bratislavy do Čiech, vieš, že počúvame to, že mladí ľudia tu nejakým spôsobom možno nechcú toľko ostávať, ako by sme si prijali. Ako to je s tebou? Že spájaš svoju budúcnosť na Námestove, alebo možno niekde inde na Slovensku, alebo možno úplne do zahraničia, keď chodíš po tom svete a vidíš, že ako to máš ty nejako tak nastavené teraz? No, popravde zatiaľ ma moc krajín neohúrilo viac, že by som v nich chcel žiť, ako na Slovensku. Možno jedine nejaké Španielsko, tam sa mi páči dosť. Ale myslím, že sa mi páči taký ten, tá stredná východná Európa. Mám to tak pri srdci blízko a viem si tu predstaviť žiť, ak by som dosiahol všetky svoje športové úspechy, ktoré chcem a už by som potom nepotreboval nič viac dosahovať a cestovať kvôli tomu. Tak by si to viem predstaviť žiť. Takže aj tu na Slovensku, ale aj tu v Námestove, v rámci Slovenska, že tu by si ostal. Áno. No tak to by bolo super, to by sme sa veľmi tešili. Dobre, Tomáš, počúvaj, na úplný záver, ja dávam každému hostovi, ja to volám, že 30 sekúnd slávy. Nemusí to byť úplne 30 sekúnd, môže to byť aj dlhšie. A prosím ťa, Tomáš, skús dať taký odkaz, povedz 30 sekúnd, že čo chceš. Naozaj odkaz, poďakovanie, podporné slová, kritiku, je to naozaj na tebe, že akým spôsobom tých 30 sekúnd využiješ. Takže dávam ti slovo, 30 sekúnd slávy, Tomáš Tohol. Dobre. Takže ahojte všetci ešte raz. Ďakujem za počúvanie podcastu. Ďakujem, že sa zaujímate o šport v Námestove a chcel by som odkázať všetkým, že treba športovať, hlavne mladým, že nebojte sa toho, nesedte doma, športujte, dávam to veľa do života a možno vás to raz zaniesie na také miesta ako mňa a to je len dobre. Takže do toho. Povedal Tomáš Tohol, počúvali ste Námestovo.